Slovenská agentúra životného prostredia je organizátorom projektov občianskej vedy už niekoľko desaťročí. A rada by som vám predstavila magistru Veroniku Páričkovú a doktorku Janu Šimonovičovú zo Slovenskej agentúry životného prostredia, ktoré by nám povedali viac o týchto projektoch. Tak ja začnem. A prvý projekt, alebo prvou lastovičkou z tejto oblasti bol projekt Živá príroda. A on tu je. Tak to vyzeralo jeho logo. Informácie o ňom sa ešte stále dajú dopátrať aj na internetových stránkach. A bol to taký prvý veľký projekt s cieľom dostať deti von do prírody a získavať nové skúsenosti a poznatky priamo tam v prírode. A bol veľmi úspešný, možno aj preto, že to bol prvý taký veľký celoslovenský projekt tohto typu. A zapojilo sa doň, mám aj nejaké štatistické údaje, až 799 skupín z rôznych škôl, od materských po stredné školy. A projekt bol zameraný na mapovanie vybraných druhov rastlín a živočíchov. Približne 100 druhov rastlín vybraných a 100 druhov živočíchov. A prihlasovali sa do neho teda žiacke kolektívy z materských, základných, ale aj stredných škôl, kto mal záujem. A oni si ako keby osvojili tieto druhy, naučili sa o nich nejaké základné informácie a snažili sa ich v svojom okolí, v okolí svojej školy alebo v okolí svojho bydliska zmapovať. Nám posielali naspäť na agentúru tzv. Evidenčné karty o týchto druhoch, zatrieďovali ich do rôznych typov ekosystémov, či šlo o vodný, lúčný alebo lesný ekosystém, a zakreslovali ich do map o mierke 1:50 000. Tieto údaje o druhoch, keď nám zaslali na agentúru, tu boli na to vyhradení odborníci, respektíve odborníci z ďalších organizácií spriaznených alebo zo štátnej ochrany prírody, ktorí tieto údaje spracovali, prekontrolovali a zaznačili ich cez geografické informačné systémy. Výstupom vlastne tejto práce detí trojročnej, pretože projekt trval od roku 2001 do 2003, boli práve CD-čka s mapovými vrstvami rozšírenia týchto druhov. Tieto údaje boli poskytnuté nielen zapojeným deťom a pedagógom, ale aj odborníkom zo štátnej ochrany prírody, ktorí ich mohli ďalej využívať a spracúvať pri manažmente nejakých chránených území a pri svojej odbornej činnosti. Tento projekt nezostal nepovšimnutý, pretože naozaj sa tam zapojilo veľmi veľa škôl, mal výbornú odozvu, realizovali sa počas neho aj rôzne také sprievodné akcie alebo malé ekologické projekty, sme to v tej dobe volali, kedy mohli deti nielen pri mapovaní zaznačovať tie údaje o druhoch, ale aj niečo spraviť pre prírodu, niečo pozitívne formou tých malých ekologických projektov. Napríklad mohli spraviť nejakú informačnú kampaň na obci, že tam majú nejaký významný druh, ktorý treba chrániť. Alebo mohli vyčistiť nejakú studničku v okolí svojej obce, alebo zriadiť náučný chodník. A tých aktivít alebo námetov na takéto malé ekologické projekty tam bolo viac a aj týmto spôsobom sme sa snažili deti vtiahnuť a zapáliť v nich také ohnívko malých ochranárov, aby vlastne časom, keď budú dospievať, aby to v nich zostalo a ráslo. A tento projekt sa vznikol v spolupráci s Field Studies Council. Bola to a je to stále veľmi významná veľká organizácia vo Veľkej Británii, ktorá zastrešuje zhruba 20 rôznych stredisk environmentálnej výchove, tam u nich na ostrovoch. No, oni nám pomáhali vlastne s takouto metodickou stránkou toho projektu a finančne to podporili Darwinova iniciatíva a Slovenský plynárenský podnik. Takže týmto spôsobom to bolo financované. Boli tam samozrejme aj nejaké materiály vydané, sprievodné, metodické príručky, podklady pre tých žiakov. Komunikovalo sa ešte v tej dobe hlavne písomne, alebo teda formou listov, čiže na školy boli zasielané nie ako v dnešnej doby maily, ale nejaké informačné listy, kde sa
vlastne nabádali k tomu zapojeniu škôl do projektu. Projekt získal aj dve významné medzinárodné ocenenia. Od tejto doby sa nám takéto významné ocenenia, dá sa povedať, nepodarilo získať. A to bol Green Apple Award od Green Organization a ešte jedno, a to bolo The World Award for Sustainability od Energy Globe. Takže naozaj nezostal nepovšimnutý a to zapojenie verejnosti do takéhoto typu projektu bol následne ocenený. Pokračovaním živej prírody, pretože sa ukázalo, že má to budúcnosť tento typ projektov. A bol projekt Natúru s natúrou, ktorý bol spustený okolo roku 2009. Čiže živá príroda skončila 2003 a o niekoľko rokov na to sa nám podarilo cez operačný program získať finančné prostriedky aj na takýto projekt Natúru s natúrou, kde vlastne celý ten operačný program bol zameraný na Natúru 2000, na sústavu chránených území európskeho významu. Takže aj tento nový projekt Pokračovanie živej prírody sa zameral tentokrát na natúrovské druhy. Predtým to nebolo bližšie špecifikované, o aké druhy išlo rastlín a živočichov. V tomto prípade išlo o vyslovenie natúra, druhy rastlín a živočichov. Opäť bolo vytipovaných 100 druhov rastlín, 100 druhov živočichov, ktoré deti opäť mapovali v svojom prirodzenom prostredí, v ktorom bežne fungujú. Tu už tá účasť bola o niečo nižšia oproti živej prírode. Na porovnanie v živej prírode sa zapojilo takmer 800 prieskumných skupín. Tu bolo dokopy 230 prieskumných skupín a spoločne nám poslali alebo zmapovali, vlastne zaslali záznamy o 2359 druhov. V porovnaní s tou živou prírodou sa k tomu budem možno trošku vrácať, lebo boli veľmi podobné tieto mapovacie projekty. Tak v živej prírode ako prvej tohto druhu bolo zmapovaných spoločne 38 alebo zaslaných 38 tisíc záznamov. Čiže živá príroda 38 tisíc záznamov, v prípade Natúru s natúrou to bolo už len 2359. A zdá sa to nepomerne malé číslo, ale napriek tomu to v tej dobe bolo pomerne vysoké číslo. Mohli sa do toho zapájať všetky typy škôl, alebo iba niektoré? Tak prioritne to bolo určené pre žiakov druhého stupňa základných škôl, ale veľmi aktívne boli aj materské školy. Stredné školy o niečo menej, ale to je zase taký celoslovenský dlhodobý trend, že stredné školy, keď si pozrieme priebeh akýchkoľvek programov a súťaží, sú vždy na chvoste, čo sa týka zapojenia. Napriek tomu, že sa teda snažíme aj im vytvoriť priestor, ale drvivá väčšina je druhý stupeň základných škôl. A materské školy to tiež valcujú, lebo oni, aj keď je to možno tematicky ťažšie, ale tá tvorivosť v materských školách nepozná hranice a pani učiteľky si to vždy vedia prispôsobiť. A napriek tomu, že je to ťažšia téma, alebo väčšie nároky, tak to dokážu tým deťom v materskej škole prispôsobiť. Takže aj tie naše projekty, hoci majú prioritnú skupinu určenú na základe náročnosti, tak máme tam zapojenie od tých materských po stredné školy. Takže to bol nasledovník živej prírody a tu už sa išlo na to iným spôsobom, predsa len tá doba sa posunula, takže to sa komunikovalo predovšetkým mailovou formou, e-mailami, tu už sa tak netlačilo, neposielali sa listy a to spracovanie tých údajov pri živej prírode, som spomínala tie evidenčné karty, čiže oni ručne vypisovali akési karty, ktoré nám zasielali. V prípade Natúru s natúrou sme už technicky pokročili a vďaka tomu, že máme aj odbor informatiky, že máme tu možnosť tie projekty riešiť tak komplexne, tak nám pripravili vlastne webovú peknú stránku, kde už mali aj registračný formulár, kde už mohli svoje záznamy priamo vpisovať prostredníctvom online formulára, zaznamenávať výskyt, lokalitu, výskytu tých druhov priamo na mapke online. Takže jednak nám to skrátilo čas spracovávania a tie výstupy sa dali krajšie potom prezentovať prostredníctvom samostatnej webovej stránky. V tomto prípade ešte
sme neboli tak popredu technicky, ale už naozaj od tých pár rokov neskôr už to malo samostatnú webovú stránku, kde aj teraz nájdete vlastne niektoré výstupy mapovania.